Ahojte, my sme práve dorazili do Nových Zámkov, lebo tu máme dôležitú misiu a to je odozdať túto obáločku milej a sympatickej a šikovnej Karin. Takže mne neostáva nič, len dúfať, že bude doma a že nás privítá, že nás nevyhodí a že bude šťastná. Lebo my sme strašne šťastní, tak idem to očakovať. Ježiš! Keď som otvorila dvere a videla som tam Statinu, strašne som sa potešila, lebo proste zo slovenských takto umelcov nikoho nepočúvam, iba ju. Toto je tvoja izba? Áno. Tak môžem? Jasné. No, máš toto krásne. Ďakujem. Tak toto je ešte, no čak toto je to najkrajšie. Michael Jackson, to je tvoj idol, vzor? áno. A tuto je odo mňa obáločka, tak si ju otvor a prečítaj si, čo tam je, snáď tam dobré správy. Ja som ju neotvárala, je to pre teba. Gratulujeme, postupujete do výberu na slepo. Ďakujem, Ježiš. Ty si určite sledovala Hlas Československa aj predtým. Áno. A aj si predstavovala niekedy, že tam budeš stáť na tom pódiu, že aký to je asi pocit? Predstavovala a v prvej chvíli sa mi zablesklo v hlave, že nie, to nezvládnem, lebo som bola dosť taký trémista, ale teraz do toho pôjdem naplno určite, keď sa mi už podarilo tam dostať. Ja ju veľmi rada počúvam. Ja hoci kedy počujem Karin spievať, mne naozaj behá mráz po chrbte, zimom riavky ma zatrasú. Mne sa veľmi páči jej hlas. A hoci akú pesničku ide zaspievať poprvýkrát, vždy jej to vyjde. Maminka hovorí, že ti hrozne pomohla, že ťa podporuje v tomto? Áno. Je aj niečo iné, v čom ti pomohla, okrem teda tvojej hudobnej kariéry a podporuje ťa v speve? Áno, zažila som pár takých dramatických vecí. No tak v lete sa mi stala taká vec asi najhoršia, čo sa dievčaťu môže stať, že som bola znásilnená. A to bola chvíľa, kedy sa mi žiť nechcelo, kedy som bola proste úplne na dne, ale mamina tá ma vždy podporovala, tá mi pomáhala a dávala mi vlastne najavo, že ona je tu pre mňa, že jej môžem sa zdôverovať a že jej môžem veriť a že mi pomáha. Ja som to veľmi ťažko znášala. Ťažko sa mi o tom hovorí, lebo noci som nespala. Na tabletkách som bola. Bolo to veľmi, veľmi ťažké. Mamina je len jedna. Áno. Mamina je najviac. Tak. Karin samozřejmě také dorazila do našeho studia, kde se svým hlasem pokusí přimět některého z hvězdných koučů k otočení svého křesla. I'm gonna make a change for once in my life. It's gonna feel real good. I'm gonna make a difference. I'm gonna make it right. As I turn up the collarbone, my favorite winter coat. This wind is blowing my mind. I see the kids in the street with enough to eat. Who am I